Hokejový turnaj o pohár riaditeľa Centra voľného času Elán je pravidelným vyvrcholením sezóny pre mladé nádeje ružomberského hokeja. Kým pred 2 rokmi sa turnaj organizoval pre prípravky, počas predposledného marcového víkendu patril ľad zväčša žiakom 5. hokejových tried. Dá sa povedať, že už od toho decembra sme sa pripravili na toto. A viac menej som ja chcel pozvať hlavne zo zahraničia mužstva, alebo tie mužstva, s ktorými nehrávame súťaž. To sa aj podarilo. 4 slovenské tímy, medzi nimi aj reprezentačný výber dievčat do 13 rokov, ale aj chlapci z českého Nového Miesta nad Metují a srbského Nového Sadu bojovali 3 dni na ružomberskom ľade na veľkom medzinárodnom turnaji, aký mnohí z nich ešte nezažili. To je zem, kde sa ten hokej víc hraje. Tady to umíte dobře udělat, aj zorganizovat, takže tady vždycky krásně být host. Vždycky máme spoluprácu s vašimi klubami, proto co se učíme od lepších. U nás ten hokej není tak populárny, my ho chceme naučit a proto máme už dlouhou dobu spoluprácu. Trenér Ružomberku, který zorganizoval ten turnaj, byl 3 roky trenér v našem klubu v Novém Sadě a on nám aj přinesl první místo, šampiónske místo. Reč je o Petrovi Matejkovi, ktorý v